Mário Mučka, ktorý je zatiaľ bodovým lídrom z aktuálnej zostavy. Má 27 bodov a 12 presných zásahov, takže slušná porcia strelených gólov, ale to, čo trápi Topolčany, je práve aj tá ofenzíva, ktorá nie je úplne ideálna. Ako jediný tým zatiaľ nestrelil nad 100 gólov a teraz navyše dostávajú ďalší gól. Topolčany zvyšujú na 2-0. No a druhý presný zásah v tomto zápase sa zasluhuje Antonio Ožvald. 13. gól v tejto sezóne a 28. bod na jeho konte. Pozrieme sa na to ešte raz. Úplne osamotený z bezprostrednej blízkosti pred golmanom Yildirimom. Pozrieme sa na to ešte raz. Janča videl Ožvaldov pohyb a nemal problému poslať prihrávku, pretože takisto nebol nejako extrémne pokrytý a